Takže zdravím vás pri ďalšej časti riešenie poistných udalostí. Zákazníci sa nás pýtajú, či je možné pre nejaké urýchlenie opravy, prípadne pri odškodnenie, riešiť inú poisťovňu, ako má vinník, ktorý spôsobil nehodu. Tu máme jeden ukážkový prípad. Vinník má uzatvorenú poistku v kooperatíve, ale my sme sa rozhodli, keďže zákazník má havarijnú poistku Allianz, že to spravíme cez havarínu a následne si poisťovne medzi sebou regresom vyrovnajú plnenie. To znamená, že zákazník nebude platiť ani žiadnu spolúčasť, keďže to bude riešiť kooperatíva, auto bude rýchlejšie opravené a takisto aj my ako servis budeme úplne inak odškodnení, ako keď by sme to riešili cez kooperatívu. Nerobí sa to štandardne, ale v podstate v tomto prípade pre urýchlenie tej opravy a preto, aby my sme vlastne mohli to opravovať rýchlejšie, efektívnejšie, tak sme sa rozhodli pre tento postup. Preto sme po nehode nenahlasovali škodovú udalosť do koooperatívy, ale nahlasovali sme ju do Allianzu cez havarínu a následne budeme volať do kooperatívy a oznámime im, že sa to bude riešiť havarijnou poistkou, vlastne regresom z Allianzu. Takže toľko, môžete si pozrieť, ako je auto poškodené. Nie je to nič hrozné, ale treba to opraviť. Keby ste si nevedeli rady, ľudia nám zavolajte, my vám s radosťou poradíme. Prajem pekný deň.